Pozrite sa, užíva si ho pred cieľom, spolu s vami oslavuje. Za veľkou potleskú aplauzu z nedalekej Hradby Adam Riapoš. Skvelý, famózny výkon. Gratulujem, Adam. Úžasné, skvelé. Nameral si čas tesne na 40:09, ak som to správne videl na tvojich hodinkách, to je taký neoficiálny čas. A uvidíme, čo povie Marek. Adam, prvé pocity v cieli, bolo to veľmi šmiklavé? Zvolil som dobrú obu, takže to nebolo až také. Ja to stále hovorím, že u vás bežcov nie je ani tak dôležitá priamo značka tej obuvy, ale správny grip a správna obuv. Čiže čo ty odporúčaš napríklad na túto trať? Dieravú dokonale vybehanú tenisku, ktorá ti sadla na nohy, ale sú to, môžeme kľudne povedať, a ja mám momentálne dnes podobné Salomony S-Lab ako ty, takže kľudne môžeme byť aj adresný. Je veľmi dôležitá tá obuv a ja ešte hovorím, že čo je veľmi dôležité pre mňa, sú skvelé farebné ponožky, lebo bez tých ponožiek ten výkon naozaj nie je dobrý. Ešte raz veľká gratulujúce, zatleskajte mu! Skvelý človek, športovec a pevne verím, že ja to stále hovorím, že jeho čas príde na svete, na Európe, na veľkých pretekoch príde ten jeho čas, kedy bude stať na stupňoch a my mu budeme fantiť, tlieskať. Držím silno palce, nech si zdraví. Adam Riapoš. A dnes na majstrovstvách sveta Peťko Fraňo, ktorý tu drží rekord trati. Ja si pozriem aj ten momentálne medzičas, kde sa momentálne nachádza. Bežia 80 km trať, viac ako 80 km. 5000 výškových nástupaných. Peťko Fráňo priebežne na 8. mieste. Je to medzičas na 30. kilometri, 29,9 km. Štartovali ráno o 7. A momentálne na tých najlepšieho na prvom mieste Američana Memsleyho stráca 6 minút. Takže Peťko má momentálne stanovil si na dnešný pretek myšlienku takú v sebe, že chcel by začať pomalšie a posúvať sa dopredu. Takže to je jeho taká ambícia, aby ako sa to bude blížiť do cieľa, tých posledných 15 kilometrov, všetky preteky, ktoré absolvoval, môžem vám povedať, že tento rok napríklad bežal 100 míľ. To znamená 160 km a bol 9. na svete. Takže to je jeden famózny výkon. A všetky preteky, ktoré beha tieto dlhé trailové, 80 km a viac, tak jeho taktika je vždy začať pomalšie a jednoducho udržať tie tepy v správnych výškach a potom s pribúdajúcimi kilometrami pridávať a ísť úplne hrot, dno. A ja by som chcel veľmi dneska, aby sa mu podarilo Brezňan, áno, Brezňan, 29-ročný Brezňan, skvelý bežec, športovec, tréner, podobne ako Adam, pomáha viacerým pretekárom, aj dnes viacerí tí pretekári, ktorí dnes štartujú, Adam im pomáha tréningovo, to je to, že a verí, že Adam, že ďalší budú jeho zverenci, ktorí sa priblížia. Tak podobne ako Adam Riapoš, aj Peťo Fraňo odovzdáva tie svoje skúsenosti pretekárske ďalším bežcom amatérským a pomáha im posúvať sa dopredu. Takže to sú tie krásne príbehy viacerých pretekárov, športovcov, viacerých bežeckých rodín. Áno, dnes určite by to čo? Áno, jasne. Tak som začal, som videl staré tenisky zo smrťnej roste. Bolo dosť. Takže ani raz som sa nešla. Že bolo také zrno, čo? Dobre bolo to blato. Dobre blato bolo, vidíte, to nebolo taký smitlavé. Uvidíme, počúvaj, nejaké ženské rybky určite prídu zaplatené. A to je normálne, jasné, pravda. Rudko, že by bol druhý? Super, to by bolo krásne. Človek, ktorý je Adamovým zverencom, môžeme to tak povedať, o 20 rokov starší, nie? O koľko je starší? O 20. Veď len číslo samozrejme, ale Rudo je ten hrdý človek, ktorý povedal, áno, to je to, že srdiečko a že existuje Adam, ktorý mu pomáha v ďalšom športovom rozvoji. Je to pekné. No a pevne verím, že zatleskáte ďalšiemu Helpiancovi. Pozrite sa, už krásne oslavuje. Rudo sa blíži do cieľa. To môžeme už v tejto chvíli povedať aj víťaz z kategórii nad 40 rokov. Takže ďalší z víťazov dnešného dňa, Rudo Mešťan!
Pozrite sa, krásne emócie. Ľudo, gratulujeme k výkonu. A takto si užívajú skvelé preteky, skvelé víťazstva. Helpianci na závadke. Gratulujeme. Nádherné. Super. Paráda. To je krásne, keď takto ti odovzdá priamo Adam medailu. Paráda. Ešte raz zatleskajte. Zverejne za tréner, keď si to zoberete. Otec a syn môžu byť kľudne. Krásne emócie. Poďme ho predstaviť. Ďalší zverejnec, kto to je? Tak, samozrejme, mladší z Mešťanovcov, Adrián. Veľmi túži poraziť Ruda, ale ešte nedorástol. Poď, Aďo, dneskame ti! Uži si tie emócie krásne pred cieľom. Dnes druhý v kategórii do 40 rokov, tretí najrýchlejší, Aďo Mešťan. Krásne emócie. A pozrite sa, pozrite sa, veľmi čestný súboj. Poď, posledné metre, štartuje číslo 51, Jožko Nástočan z Polonky. Jožko, gratuluj k výkonu. A z 22. To bude druhé miesto v kategórii nad 40. Áno, to bude druhé miesto. Jožko Mají Lani druhý celkovo, teraz to bude druhé miesto v kategórii nad 40 rokov. Darutku Mešťanom. Takže Jožko Nástočan, ak sa nemýlim, tretie miesto v kategórii do 40. Gratulujeme. Takže zatiaľ Helpianci Muráň, keďže Matej Mlej je z Muráňa. No a potom už len sami Helpianci zatiaľ v cieli. Všetci sme rodina. A hlavne tá beženská rodina, ja stále hovorím, viete, na týchto beženských podujatiach riešime len príjemnú atmosféru, skvelé jedlo, užívame si skvelé zážitky v rámci celých rodín pretekov, detských pretekov a rodinných pretekov. Baba ti ide. No a pozerajte na to, privítajte ju v cieli čestne pred cieľom. Dnes najlepšia, najrýchlejšia, dámy a páni, dvojnásobná mamina sa nám blíži do cieľa. A privítajte veľkým velikánskym potleskom. 2 roky nepretekala. Krásne emócie. Štartové číslo 78 cieli. Terka Mihalovičová. Víťazka dnešného dňa medzi ženami. A Peťko Caván v cieli. Domáci pretekár. Gratulujeme Peťom výkonu. Ďalší, ktorý sa nám blíži do cieľa, je štartové číslo 28. Jarko Kostelný. Jardo, to by malo byť tretie miesto v kategórii nad 40. Gratulujeme k výkonu. Ak sa nemýlim, aj v Lani si bol tretí. A teraz takisto by to malo byť tretie miesto. Ale ešte si to overíme. Je to tam. Takže máme uzavretie 5 dňu aj v kategórii do 40 a na 40 medzi chlapmi. No a Terry, ten čas 48:25, najlepší a najrýchlejší čas žien medzi ženami. Svoj osobák tu na tejto trati z roku 2023 mala 48:06, dnes 48:25. A ja stále hovorím, je to skvelé, Terry, úžasné. Po dvojnásobnom materstve, materských povinnostiach, mnohí hovoria, že to je materská dovolenka. Ja vám to poviem po horensky, Richtpaľová, to není materská dovolenka, to sú materské povinnosti. A pozrite sa, takto je to beha bez tréningu. Trénuje s kočíkom. A veľký potles, Terry, pre teba. Krásne emócie.
A Dotko už sa blíži do cieľa aj s Terkou, aby ju išli vystiskať. Krásne emócie prežívali 15.9. na úteku do divočiny, kedy oslavovala návrat na preteky. A ďalší v cieli, štartové číslo 57, Maroš Dvorský. Maroš, gratulujeme k výkonu. Hneď za ním štartové číslo 27, Jakub Mikr. Kubo, vynikajúci výkon. Čím viac jazdíš na motorke, tým si rýchlejší behu. Gratulujem výkonu. Pozri sa, dneska budeš mať aj skalp, Miro. Toto by mal byť ďalší Valašan v cieli. Ak správne vidím, štartové číslo 40, áno. Mirko, gratulujem k výkonu. Miroslav Makovník, ktorý ťahá futbalistov z Valašskej lepším výkonom a gratulujeme dneska k bežeckému výkonu. Mareček, potom je... No a samozrejme, všetci pretekári, ktorí dobehli do cieľa, Kapusnica, hokaj do polievočka. No a samozrejme, ešte sme dneska nahlas nespomínali to najlepšie z regiónu Podpoľania. Ide nám ďalší pretekár na Turing. Skvelá mixka mysli. A štartové číslo 7, Martin Mendík cieli. Gratulujeme. Martin podporoval aj jedného z najmenších pretekárov medzi deťmi. Jeden z tých najmladších, ktorí dneska pretekali, bol jeho synček. No a teraz Martin Mendík cieli. Gratulujeme k výkonu. No a znova sa vrátim k tým mysli. Ak chcete, aby vám myslelo, tak si musíte dať mysli minimálne na raňajky. Ak nestihnete na raňajky ako ja, lebo ja som držal najprv slaninu a makovú bušku, no a potom som to priprel miskou mysli so skvelým jogurtom, medíkom. Nech sa páči, na zdravie a dobrú chuť. A ďalší sa nám blíži do cieľa. No uvidíme o malú chvíľočku, určite sa tu objavia aj dvojice. A niektorí minimálne z dvojic, najlepšie a najrýchlejšie dievčatá možno. Lenka Pokorná napríklad, to by mohla byť ďalšia z tých rýchlych. Už som spomínal Ľubku Kurekovú. V Lani tretia najrýchlejšia, v Lani zvíťazila v kategórii na 40 rokov. No a toto je takisto človek z regiónu, Braňo Pančík, ktorý vás pozýva na Jarabský polmaratón budúci týždeň na Jarabu. Braňo, gratulujeme k výkonu. Do 66 sa nám blíži do cieľa Michal Šulej, domáci pretekár. Miško, gratulujeme k výkonu. No, pozri sa, pani Čelka hovorí, že ani na telesné si tak nebehalo. No ale to niektorí hovoria, my chlapi potrebujeme dozrieť, aby sme sa zrýchlili, musíme si nájsť frajerky, ženy a potom urobiť deti a potom sme rýchle, no aj milenky samozrejme, áno. A už ďalej nebudeme to rozvíjať, lebo... Áno, jednoznačne hormóny. A ja hovorím stále, chlap, ak sa stane trojnásobným otcom, tak je najrýchlejšie. Máme ďalšieho v tieni, štartové číslo 72, Filip Kotoč. A už to môžeme prepojiť kľudne aj s mysli, lebo on má názov týmu Bystré mysle. Vďaka tomu, že si dáva mysli z regiónu Podpoľania, Hriňovej. 48 v cieli, Maroš Janošík. Maroš, teba budeme potrebovať, lebo prichádza doba, kedy budú len bohatí a chudobní. A Maroš, budeš musieť bohatým brať a chudobným dávať. A my si ťa vážime už teraz a velebíme ťa a máme ťa veľmi radi. Prichádza nám ďalší pretekár a vzadu by mala byť, ak sa nemýlim, Lenka Pokorná, už som pred chvíľočkou spomínal. Asi vyzerá to na druhú najrýchlejšiu ženu. A jedna z tých, ktorá preteká v súťaži dvojic. S 18-kou máme ďalšieho pretekára v cieli, Martin Beláň. Maťko, gratulujeme k výkonu. A pozrite sa, ako si čupka. Posledné metre pred cieľom. Podlení, poď. Nemá čas sa ani zdraviť. Babi jej nestíhajú. To sú jej dcerky, môžu spolu s ňou bežať. Áno. Za veľkého potlesku. Druhá najrýchlejšia žena, víťazka v kategórii nad 40 rokov, Lenka Pokorná. Gratulujeme k výkonu.
Ďalší, ktorý sa nám blíži do cieľa, je štartové číslo 53, Peter Pavlus. Gratulujeme k výkonu, Peťko. Hneď za ním štartové číslo 61, Samuel Janošík. Takže Janošíkovci obidvaja, vítajte v cieli. A bude sa vám to robiť oveľa lepšie tým, že ste dvaja, jeden mladší, druhý starší, jeden rozumnejší, ďalší silnejší. A nezabúdajte na tú myšlienku. Ďalší pretekári sa nám blížia od cieľa. Štartové číslo 11. Matúš Nosal. Matúš jeden z tých, ktorí v tomto čase budú oslavovať aj svoj sviatok. A pozrite sa na ňo. Štartové číslo 56. Peťko Sabaka. Peťko, gratulujeme k výkonu. Skvelý čas. Aj pre teba skvelý výkon. Stále sme pod 1 hodinu. Výrazne pod 1 hodinu. 56 minút, áno. A ponúkame dezinfekciu? Akú? 52? Mladá pani. Štartové číslo 9, tesne pred cieľom. Gratulujeme k výkonu. Juraj Filo. Jeden z tých, ktorý súťaží aj v preteku dvojíc. Zatiaľ máme najrýchlejšiu ženu v preteku dvojíc, Lenku Pokornú. Najrýchlejšieho muža. Juraj Filo. 9. Mne teraz bolo 5. Juraj Filo. OK. 9 bolo? 9. Prepáčte mi to, prepáčte. A pozrite sa, v Lani tretia najrýchlejšia žena. Dnes tretia najrýchlejšia žena v cieli Ľubka Kureková. No a spolu s ňou štartové číslo 55 Vlado Šiška. S 12-kou domáci pretekár Noro Hruška. Mám ja Hrušku. Noro, povieš? Pred chvíľou sa tu spomínalo dezinfekcia. On išiel so sámkom na bicykli, čo treba. Ideme na štartové číslo 24 Roman Hanuška. Hriňovčan Roman, gratulujeme k výkonu. A užívajte túto skvelú bežeckú párty, skvelé bežecké doobedie na Závadskom Štvanci. Štartové číslo 71, tesne pred cieľom Timotej Košťak. Timo, gratulujeme k výkonu. Polomčan. Štartové číslo 1 Viktor Slaný. Viktor, gratulujeme k výkonu. No a pozrite sa, ďalšia mamina sa nám blíži do cieľa. Ber svoje detičky. Alenka tesne pred cieľom. Štartové číslo 38. Alenka Briedová v cieli. Ak sa nemýlim, 3. miesto v kategórii nad 40. Takže gratulujeme, Alenka. Bronzová medaila v rámci dnešného dňa. Druhá Ľubka Kureková. No a Lenka Pokorná. Dnes druhá celkovo najrýchlejšia a víťazka v kategórii nad 40 rokov. Blíži sa nám do cieľa štartové číslo 33. S 33-kou Henrik Jargan Kubejtín. Heňo, gratulujeme k výkonu. Ďalšia dáma sa nám blíži do cieľa. A bude mať šancu prebehnúť svojho bežeckého pánskeho súpera. Štartové číslo 44 Katarína Babicová. Katka, to bude druhé miesto v kategórii. A pred ňou štartové číslo 74 Marek Kontra. A 44 druhé miesto, však tak je to. Marek. A
35 v cieli Lukáš Bajer zo Zvolena. 29. No a v tejto chvíli máme uzavretú aj kategóriu do 40 rokov dievčatá Bianka Livia Krehlíková, 3. miesto a Simča 4. Ale Simča, ak to správne rádcem, Viktor prišiel tesne pred tebou, máte veľkú šancu na víťazstvo v kategórii párov dvojic. Už je v cieli, choď ochutnať, či je slaný. Utekal preč, utekal ďalej. Viktor, kde si? Tu je. No a pozrite sa, to bude veľmi tesné, pozor na to, lebo špurtuje ďalší z párov, štartové číslo 5, teraz je už tu spomínaný Jurko Filo v cieli. To bude veľmi tesné, lebo Lenka Pokorná zabila parádny čas, takže Simča, ešte sa budeš musieť pomodliť trošku možno. Štartové číslo 36, ďalší pretekár v cieli. 36, Janko Tomčík. No a pozrime sa, Kačenka v cieli, štartové číslo 65, Katka Rusková v cieli. Gratulujeme k výkonu. Ak to správne rádcem, Katka 4. miesto v kategórii. Jednoducho ten Peťo chýbal dneska, že nebežal s tebou. Štartové číslo 40. Ktorý sa nám blíži do cieľa, Jaroslav Pazur. Janko, gratulujeme k výkonu, si poriadna puma, nielen na tričku, ale aj svojim výkonom. No a všetkým pretekárom poďte sa občerstviť. Miška, mysli, samozrejme kapustnica, hokají do polievočka, určite sú už navarené. Takže pretekári, dobiehate do cieľa, alebo dobehli ste do cieľa a môžete sa občerstvovať, pochutnávať si. Vyhlásenie výsledkov pre všetkých vás približne 11:45. Hneď po dobehnutí všetkých pretekárov budeme vyhlasovať od najmenších detí komplet všetky kategórie. A ďalší pretekár sa nám blíži do cieľa. A je to možno ten ročník, ktorý bol na Spartakiade, lebo vtedy sa nosili červené trenírky aj na telesnú výchovu. Pani Čelka, skontrolujeme, tie trenírky sú v poriadku? Vieme, tá biela štúrka, nie som si istý, ale máme ďalšieho pretekára v cieli, štartové číslo 47, Janko Švoňava. Budeme si ťa švoňať, Janičko. A keď si to tak zoberiem, pozerám, to je presne skoro môj ročný Radian 75. My sme boli aj iskričky, pionieri, zväzáci. Štartové číslo 25 v cieli, Milan Kucbel. A Miška nám ide do cieľa. Miška, poď. Štartové číslo 32, Michala Sukupová. Miška, gratulujeme k výkonu. Ak som to možno správne rátal, 4. miesto v kategórii do 45. Takže 5. Miška. A Simča bola 4. tak. Simča bola 4. Ja som strašne zvedavý, ako to vyjde spočítanie časov. Asi tam Lenka Pokorná, vďaka jej výkonu, to bude víťazstvo pre ich dvojicu. Musí byť, vieš, aj... Lebo to bola dnes druhá najrýchlejšia žena a víťazka v kategórii nad 40 rokov. A rozhodne asi ten čas medzi Viktorom Slaným a Jurkom Filom, tam to bude rozhodovať, aký tam bol rozdiel. No a keď sa rozhodne, keď Alenka presvedčí, a jasne, ja to stále hovorím, že veľmi dôležití sú tréneri, kustódi, maséri, ovievači, robiči raňajok, robiči dobrej nálady, maséri, samozrejme, no. Ďakujeme ti veľmi pekne, že sa takto staráš o pohodu jednej z pretekárov. Aj vďaka tebe dneska bronze medalist, 3. miesto, super, krásne.
a večer pevne verím, že ťa odmení za to. Ďalšia pretekárka sa nám blíži do cieľa. Jedna z tých, ktorá to tu ľúbi. Dámy a páni, Janka Pohrovcová, domáca pretekárka. Gratulujeme. Pozrite sa, Miško sa ako zlepšil. Miško Kudelka. Skvelý výkon. Gratulujeme ti, Mišu. Výborné. Skvelý výkon. Áno, 19 to bola Michal Kudelka. Z mesiaca na mesiac rýchlejší. Výborné, Miško, skvelý výkon. Rastík ide. Pozrite sa. Jeden z tých, ktorý najviac obľúbuje obaľovačku strieľať na futbale, lebo keď pravidelne kopete obaľovacou technikou obaľovačku, tak takto to dopadne. Štartové číslo 4. Keďže ľudská dneska nemohla štartovať, reprezentuje svoju rodinu Rastislav Riapoš. Vyhrávaš mis a titul najkrajšie nohy dnešného dňa, Rastík. A ďalší sa nám blíži do cieľa. Štartový mal byť štartové číslo 70, Patrik Barič. Paťo s veľkým úsmevom. Tesne pred cieľom. Patrik Barič, gratulujeme k výkonu. Ďalšia pretekárka sa nám blíži do cieľa. Zuzi s nádherným, krásnym úsmevom. Zuzana Kováčová. Gratulujeme k výkonu. A ako v tejto pesničke sa spieva viac a viac more and more, viac a viac bežcov sa blíži do cieľa. Spolu dvaja pretekári, štartové číslo 49 a 58. Do 49 Adrián Meštúr a s 58 Matej Mihňák. Super, gratulujeme chalani k výkonu. Takže to je Pohorná Helpa. Celý Horehron sa nám tu stretáva. Ale Starko má na závatky. Starko má na závatky. No tak to je vďaka tomu dobrý bežec. A chodil k vám na telesnú? Nie. Ale môže sa zlepšiť. Ešte ste stále? Lebo momentálne, neviem, či ste včera sledovali, schválili v Národnej rade, že základná škola, doteraz bola len univerzita 3. veku, hej? Ale my, niektorí chlapi, sme vymeškali základné vyučovanie, tak aj my, napríklad môj ročník aj Pečo, sa budeme môcť znova vrátiť na základnú školu, vrátite sa aj vy, budeme k vám chodiť na telesnú. To budú výkony. To nevadí, ale pozrite sa, to sa vráti tam všetko, to dobré. Tešíme sa na vás. Viete, ja som zažil tie telesné výchovy, napríklad na Hotelovej akadémii v Brezne. Určite poznáte, jeden z tých, to bol pán učiteľ Krešák, veľký futbalista. My sme mali 0 hodiny, -8, popri hrone sme museli bežať, my sme si to skrátili. A on nás, no jasné, do Halán. A on nás čakal pri nemocnici a zistil, že sme si to skrátili, tak sme mali navyše ďalšiu 0 hodinu. Takže to sú tie krásne spomienky na telesnú výchovu. A teraz naše deti niektoré nechodia ani do telocvične. Krásne. Takže tu máme viaceré pani učiteľky telesnej výchovy. Vtedy skvelé telesné výchovy. Cvičilo sa, v úbore sme boli, spotení sme boli. A modré trienky. Jasné, jednoznačne, dievčatá, krásne modré trenírky, to boli výtky. No. Ja ešte aj ten Spartakiadny úbor mám doma.
A ja s vami, len ste vtedy sa nepriznala ku mne. Zelenú sukničku, žlté tričko a červené. To bolo krásne. Áno. Vtedy sa to ešte nemohlo hovoriť, teraz sa to volajú, že roztlieskavačky. Červené míčky. No a ideme ďalej, ďalšie pretekári sa nám blížia do cieľa. A vy privítajte potleskom, takže jedna pretekárka. Jej partner, štartové číslo 10, Andrea Ďurčenková. No a tu bude ten zaujímavý súboj tých dvojíc, lebo tu je ďalšia dvojica v cieli. Andrejka, gratulujeme k výkonu. Uvidíme, ako to dopadne v súťaži dvojic. Podľa mojich skromných odhadov zatiaľ tretia najrýchlejšia dvojica. Ale ako moja manželka hovorí, to, čo ja vám poviem do mikrofónu, málo kedy je pravda. A Jožko, zatleskajte mu, jeden z najstarších dneska. Jožko, gratulujeme. Štartové číslo 31 v cieli. Domáci pretekár, skvelý človek, skvelý športovec. Jožko Matý. No je evidentné, že má silný fanklub, aj youtubera so sebou. V dnešnej dobe, kto nemá youtubera so sebou, neexistuje, nežije. Takže v tejto chvíli štartové číslo 23, Gabrielka Rokalková v cieli z Hrebucej. A má veľké šťastie, že má Závačanov, ktorí ju ľúbia. Ďalší vysmiatý sa nám blíži do cieľa, aj so svojimi detičkami, to je také krásne. Keď deti sprevádzajú svojich rodičov, najprv rodičia na pretekoch, Ivko Svoják, otec, športovec, futbalista. Ivo, stále hrávaš? Nehrávaš. No a jeden z tých, ktorý odignoroval dnešný štart, odopínam si baterku zo svojho bicykla. Už nebudeš, chlapci, chodiť na bicykli. Cirko, keďže si dneska neštartoval. Utekaj Renátke naproti. Viete, no niektorí tí, čo si kúpia tú bicyklu s baterkou, už potom nevedia behať. Štartové číslo 8 cieli, Ivka Vendíková. Ivka, gratulujeme k výkonu. A ďalší pretekári spolu, ruka v ruke. Gratulujeme k výkonu. Do budúcna poprosíme štartové čísla dopredu. Štartové číslo 69 cieli, Kristián Hruška. A 73. Ema Štepančíková. Pri všetkých dámach, ženách, slečnách, vy si nemusíte prípadne v tom prípade ani tričko dávať na seba, ale poprosíme číslo mať vždy vpredu. Alebo na gacách. Základné pravidlo pri všetkých pretekoch, behoch, štartoch. Štartové číslo 45 sa nám blíži do cieľa. Monika Riapošová. Adam, podvítať mamku v cieli. Monča nádherne usmiatá. Vrátil sa. Gratulujeme, Monika, k výkonu. No a možno pozrite sa so svojimi hubami ako každý rok. Jožko Pribilina. Možno naozaj dnes najstarší na štarte. Pozrite sa. Bedličky krásne. Štartové číslo 14. Zuzi z Pohorelej, Rochovská v cieli. Pôvodom Závačanka. Ale vydala sa tam. Hej, Pohorelej, no. Hneď za ňou štartové číslo 42. Martina Totová. A hneď za ňou pozrite sa. Vždy a stále usmiata Mária Filová. Selfie. Gratulujeme, nádherné, krásne emócie. Jasné, obrovské víťazstvo s rezervou. 40:08 výsledný čas, ale vychutnával si to. Áno. Štartové číslo 50 máme v cieli. Michal Štepko.
No a pozrite sa hneď za ňou. Ivanka Draškovič, gratulujeme k výkonu. Ivka. Ďakujem. Ja si myslím, že dnes ešte budeme gratulovať. Nielen k výkonu. Takže 9 pretekárov máme ešte na trati, alebo 9 pretekárov čakáme v cieli. A potom pôjdeme na vyhlásenie výsledkov. Samozrejme pretekári, poďte sa občerstviť miska mysli, aby ste mali jasnú a dobrú mysl. Poďte si pochutnať na skvelom občerstvení, ktoré sme pre vás pripravili. Samozrejme kapusnica, hokaj do polievočka, určite nejaké ovocie, pitný režim. Peťko stále spomínala nejakú záprašku 52, takže možno aj niečo také sa nájde. Je možné, že už učiteľský zbor tam už bol, ale nie. Nebol. Bol. Ešte nakoniec. Sme není na Gimply. No a samozrejme musíme spomenúť aj gymnázium. Brezňanské to najlepšie gymnázium, lebo včera otvorili jednu takú nádhernú miestnosť a budú prinášať aktuality. A mňa veľmi teší, že tento človek, ktorý sa stal riaditeľom, Danko Struhár, priniesol obrovské oživenie na Brezňanské gymnázium. Florbal sport, no a idú natáčať podcast. A skvelé moderátorky, dve žiačky sa na to podujali. Štátové číslo 46 máme v cieli Simonka Krajíčková, Sinča, gratulujeme k výkonu. No a pozrite sa na ňu, aj keď trošku bledá, ale s úsmevom do cieľa. Štátové číslo 21, Veronika Šalerová, gratulujeme k výkonu. A myslím, že Veronika, aj u teba výrazné zlepšenie. Ja si myslím, že si spokojná s dnešným výkonom. Pozri sa, Miško ti už nesie občerstvenie. Na zdravie, dobrú chuť. Ale Mišo, ty výrazný posun, výrazný. To teda. A u neho robia možno aj tie podkolienky, ponožky. Ja vrajím, že k dobrému bežcovi patria štýlové ponožky, podkolienky. Áno, bežky, pozri sa. No. Peťko dneska neprečítal, tak to požičal máte. Máte bodkované, áno, bodkované sú štýlovejšie. Myslím, že ja som dneska dal šachovnicu. Dneska som normálne popne to vyberal a zo šuplíka, tak bodky zostali doma. 7 pretekárov nám zostáva na takých 73 pretekárov nakoniec vyštartovalo. Marek to lepšie spočítal ako ja som počítal, že 79, ale mal pravdu, že 73 pretekárov a pretekárov vyštartovalo. Na prvýkrát toto je nábor. A môžete sa pozrieť na bežcov, ani umazaní niektorí nie sú. No Miško, pozrite sa, helpianské podkolinky na skoro čisté, biele. Iba s červeným nápisom. To bol helpianský cross 6.9. A budúci týždeň Jarabský polmaratón. Ja verím tomu, alebo snažím sa veriť tomu, že nepríde to sneženie, čo ukazujú.
a neohrozíte preteky. Na Jarabe je pozvánka pre všetkých vás. Čiková chata Jarabata, Geosport, Jarabský polmaratón. Budúci týždeň. A dievčatá, poďte na bok, lebo my chlapi sa fotíme. 7 pretekárov na trati. No a všetci pretekári, ktorí si dobehli do cieľa, či misku, nech sa páči, daj si dobrú chuť. Polievočka, takisto sú dovarené kapusnica, Hokkaido, miska skvelého jogurtu, mysli, remyselné a slovenské mysli. No a samozrejme, vám z toho bude dobre myslieť. A má to úžasnú kombináciu chuť. Či napríklad si dáte granátové jablčko, čičoriečku, čokoládu, lieskovce, alebo možno mango. No pozri sa, teraz šprintuje. A keď mal bežať a reval. Vítame v cieľe ďalšiu pretekárku, štartové číslo 75, Alexandra Štefančíková. Asi najkrajšie ženské meno, minimálne na Slovensku. Ďakujem mojej manželke. Tie prepojenia sú vždy, aj keď si Mária, vzhľadom tomu, že mám veľmi rád Majku Fialovú. Je takisto veľmi pekné meno, aj nedávno bol ten krásny sviatok meninový. A dneska možno oslavíme aj nejaké narodeniny pri niektorých pretekároch. No a pozrite sa, za všetkým dobrým hľadajte ženu Kristínku. Ak niečo hľadáte a potrebujete, ona to má so sebou vo vrecku. Prípadne vám to vybavím. A Renka Mihňáková ide do cieľa. Kde je Cirečko? Cirka nevidíme. A je tam, to je on. Pozrite sa, čakali na moste. A zvládne to spolu s ňou posledné metre. Ja si myslím, že dnes aj obrovské zlepšenie pre túto ženu dámu, lebo pravidelne, keď sem prišla, uzatvávala štartovú listinu a jedna z posledných prišla do cieľa. Pozrite sa. Dnes ešte 6 pretekárov za ňou dobehne. Ak to správne rácam, alebo 5. Tejto nám chvíli chýba asi 6 pretekárov cieli. Cirko, poď pridaj, pozrite sa, už nevládze. 10 metrov s ňou pobehla, už nevládze. Takú paterku som mu vyťahol z jeho bicykľu a štartové číslo 34 za vášho podlesku. Partička SK Helpa. Úžasná žena manka. Renata Mihňáková. Gratulujeme, Renka, k výkonu. Cirečko, poď môj, bež! Takže v tejto chvíli ešte 5, Marečku. 5 pretekárov. Renka, dnes podľa mňa je pre teba obrovské zlepšenie. Gratulujem v tejto chvíli, lebo si zober, ešte 5 pretekárov je na trati. Dnes 6. najrychlejšia, takže aj na malú bedňu, na malý stupeň, len ten Ciro s tebou nevládze behať. To vôbec nevadí, vykobené rameno po minulotýždňovej turistike, predminulotýždňová turistika. Čo robí perník? Myslím, že áno.
Aj keď úprimne, mne tá farebná kombinácia je ešte krajšia, tvoja je krajšia, Lebo ja keď si to tak dovolím povedať, jedna z mojich top farieb je ružová a moja manželka často hovorí, chlapče, obleď sa normálne a tú ružovú nechaj doma. Ale ďakujem Kristínke, že dneska sme sa zladili. A minimálne my dvaja sladíme aj ľudsky dlhé roky, takže toto je veľmi dôležité v dnešnej dobe, keď vám to ladí ľudsky s niekým, môžem povedať cudzím, ale ktorý vám naozaj nie je cudzí. A kedykoľvek si zavoláme, máme si čo povedať a aj si rozumieme a to už je dneska čo povedať v dnešnej dobe. No a my máme pripravené všetko, pozrite sa, ceny na vyhlásenie výsledkov sú pripravené zhruba o 15 minút vyhlásení výsledkov. A ako nám dobehnú, všetci pretekári do cieľa. Ale tu som nevedel, že tá išla kýva. To teda išla, poriadne. Bývalá slovenská reprezentantka v biatlone, mamka dvoch detičiek po materskej čerstvo. To sú vlastne jej druhé preteky po materskej bez tréningu. Ale jednoducho, keď to má telo v sebe, si to pamätá. Slálová pamäť, presne tak. No, možno ty máš inde tú slálovú pamäť. A to je dôležitejšie, aby tam fungovalo. Pána Hraba. No a samozrejme, pri vyhlásení výsledkov si urobíme aj spoločnú fotku, takže vy všetci, ktorí ste boli faniť pretekať, neodchádzajte. Chceli by sme vás na spoločnej fotke pri vyhlásení výsledkov. Ja spomeniem viacerých sponzorov, ktorí nám v rámci dnešného dňa pomáhajú. Interkontakt, občianske združenie Závačan, Lukafe, Medicon AS, MMA Invest, MZ Konzum, Anka Vošelová, MPSU, SRO, Horianovský dvor, Urbárska spoločnosť, Pasienková spoločnosť, Ersor, Karn na Horehroní, a samozrejme domáca obec Závadka nad Hronom. Kabaret E-bajky pod Kráľovou hoľou, reštaurácia Biondo, papierníctvo Bonito, na Turingu sme dneska niekoľkokrát spomínali, už spomínaná Kia, Hedin Automotive, Urpiner, Harmanec, Kuber, Kujakovo, Lunter Nátierky, reštaurácia Podlipov a Enervit. No a samozrejme mnohí vy dobrovoľníci, podporovatelia. A ďalší pretekár sa nám blíži do cieľa. Pre všetkých pretekárov po dobehnutí do cieľa poďte na občerstvenie misku mysli na Turing, no a samozrejme hokaj do polievočka. A Ondrik Pobiš, za veľkého potlesku, človek, ktorému handicap v živote niečo ubral, ale niekde mu pridal určite skvelý človek, skvelý športovec. Ondro, gratulujem k výkonu. Veľká úcta, veľký rešpekt. Ešte raz gratulujem. Človek, ktorý na nové preteky príde autobusom alebo pešo, len aby sa zúčastnil, prišiel. Aj napríklad na Čiernom Balogu nám bežím pomáhať, tam dobehol a potom som ho stretol na ceste a vrajím mu, Ondro, ide som na automat, na čo by som chodil autom, ja idem pešo. Takže toto sú tie krásne príbehy, ktoré píše športový život, ľudskosť a to, čo máme v sebe od narodenia, ako nás vychovali rodičia, rodiny.
Pani učiteľky. No a samozrejme naše pani učiteľky v škole, ako nás viedli na telesnej výchove, na slovenčine, na matike, na občianskej, samozrejme. Chvála Bohu, že vtedy bola tá občianska, že sa to nedelilo na tú etickú a tú druhú. Aj vtedy to bolo? Vtedy to nebolo. Keď sme my chodili. Ja som nie až taká. My sme iba na občiansku. Ja som nie až taká. No jasne, že som chodila na etickú. Neviem, či som ja bola. To bola etická na musí. Na znamenie toho, že osy včely lietajú, to je znamenie toho, je tu jeseň. A veríme tomu, že príde babie leto, aj keď budúci týždeň to nebude, lebo tu ukazujú aj nejaké sneženie, minusové teploty v noci. Dobre, že sme ťa Kráľovou prehovorili. hoľou uvidíme, čo prinesie najbližší čas týždne. Ja by som aj druhý bol, len som pýtal, keď to Ja som neviem, že som to čakal, že som 10 minút. Ale ja som A znova to zopakujem o malú chvíľočku, možno Neviem, môj sused je naozaj na posledných pár hotelovej. minút bude vyhlásenie výsledkov a urobíme si spoločnú fotku, takže poprosíme všetkých pretekárov, Iba z pohorelej zostaňte na vyhlásení výsledkov, aby sme sa spoločne odfotili. No a samozrejme, máme aj troch pretekárov, 19. ktorí Anička v tomto Štefanová čase prestúpila. oslavujú Bystrici na alebo majú Obchodnej. aj svoj Pondelok sviatok, Rýchlo na tak Intragajco zostaňte, na aby sme spoločne im zablahoželeli, zaspievali. A ďalší pretekári, že by to boli poslední štyria, pozrite sa spolu, poďte ich privítať cieli, Babi, dievčatá a baby. máš 3 a mám 1. Ale nie sú to všetci štyria spolu. Lebo zase je tam Noro Hruška, ktorý youtuber kameruje. To je Noro tam medzi nimi, nie? Náš dnešný youtuber. Takže vyzerá, že to je Peťo. Á, Peťo Caban je to, áno. Peťko, youtuber. Tieto dve sú tam dobre. Áno, dievčatá už dobehli, takže jedna pretekárka sa nám blíži do cieľa. Štartové číslo 17, Lenka Trajčelová. A najväčší youtuber dnešného dňa, Peťko Caban. Gratulujeme k výkonu. Jasne, samozrejme. Jednoznačne baby potrebujú, alebo nie tak ani tak baby, ale my chlapi potrebujeme, aby sme ich mohli podporovať. Super, gratulujeme, dievčatá. Nesadaj si, bež ďalej. Vybehaj sa. Ako hovoria tréneri, po behu nie je dobre si priamo sadať, možno sa napiť a trošku aspoň minimálne pochodiť. Traja. potom k nám, možno na autočale. Neviem, že sú Marečky traja, bo mi volali, že o 5 minút vyrazia z Polonky vlád, že to zapadá sféra.
neviem, kde máme. Dobre. No a vyzerá, že sa nám blížia ďalší pretekári do cieľa. Poďte ich privítať v cieli. Za vašu podporsku aplauzu. Dve štartové čísla vidíme. A možno sú to aj všetci traja pretekári. Štartové číslo 67, Janička Miesiková. Jani, gratulujem k výkonu. A zo 68 Marian Hruška. Maňo, gratulujem k výkonu. No a Štefan Štefančík bol ten tretí zo 76. V tejto chvíli máme všetkých pretekárov v cieli. A toto je záverečná trojka, ktorá dobehla do cieľa. Prvý od konca. Nie je to podstatné.